Hľadám. Niečo pohľadám. Áno, hľadám som. Určite nezabudnem. Budem hľadať. Koľkokrát cez deň hľadám. Koľkokrát nájdem. Koľkokrát hľadám len na oko. Koľkokrát je moje hľadanie intenzívne. Koľkokrát prestane. Koľkokrát zabudnem. Koľkokrát už hľadať nechcem. Koľkokrát sa hľadania zľakne. Koľkokrát hľadám na nesprávnom mieste, alebo ani nezačnem. Koľkokrát hľadám a nevidím. Koľkokrát vidím a nerozumiem. Koľkokrát vidím, rozumiem, ale bránim sa prijať. Ženy šli pozrieť chladný kamenný hrob. Chceli v ňom nájsť chladné a merné telo. Ježiš bol ukrižovaný. Na kríži ho nenájdeš. Ježiš vstal. Nenájdeš ho ani v hrobe. Pozeraj, aby si videl. Hľadaj, aby si nachádzal. Dnes opäť a na novo, tak ako keď si začal hľadať prvýkrát. Vložil si do nás ostrov túžby. Ostev, ktorý nás nutí vydať sa na cestu a hľadať. Svet so svojimi cestami, ktoré častokrát vedú do slepej uličky, alebo nevedú nikam, sú prázdne a bez cieľa. Zdajú sa byť nevinným a bez života, podobne ako hrob, ktorí prišli pozrieť ženu. A predsa ticho tvojho hrobu k nám prehovára. Hrob je prázdny. Rovnako ako žena aj v nás tlmie nádej, ktorá sa zrodila z tajomstva ukrižovaného. Pane, daj nám vždy chlieb radosti a lampáš nádeje na cestách našich hľadaní. Toto je deň, ktorý učinil Pán. Halleluja. Už len tam mi ostala. Videla som bránu a dnes držím s nádejou. Čo ak predsa? Jedno vie a iné by som chcela, aby som vedela. Jedno je realita a iné moja túžba. Túžba živená nádejou. Nádejou, ktorá je bezhraničná. Jasne hovorím, že je bezhraničná. Ale rozplýva sa hneď pri prvom sklamaní, nenájdení, zlom hľadaní. Akú nádej v sebe nosím? Nádej mojich predstav sveta, nádej mojich priateľov, nádej,
že ja môžem meniť. Nádej, ktorú prijímam. Neprijímam celé, ako by som nechcel. Zabudla, bála sa. Dotyk konkrétneho mi dal konkrétnu nádej. Ja sa môžem dotknúť nekonečného, no mám z toho strach. Bojím sa prijať večnú nádej. Pane, naše srdcia sú častokrát nepripravené a neschopné chápať súvislosti. Toľkokrát sa nám zdá neboprázdne a odpoveďou na naše modlitby je Božia neprítomnosť a mlčanie. A predsa pravý učeník sa k tajomstvu približuje za tmy, ako Mária Magdalena k prázdnemu hrobu, ktorý jej vkláňa do srdca neistotu a tak uteká k apoštolom. A apoštoli bežali k hrobu so srdcom zraneným túžbou uvidieť vytúženú tvár Pána. Hľadanie tejto tváre sa deje vždy v temnote v noci a až po nájdení prázdnej hrob je to len výzva hľadať ďalej. V noci za dny v nekonečnom čakaní na svitanie. Pane, daj nám vždy pripravené a chápavé srdce. Toto je deň, ktorý učinil Pán. Halleluja. Plačem. Keď mám strach, keď sa radujem, keď ma niečo bolí, keď ma niečo teší, keď som sklamaný, keď som nečakane prekvapený. Plačem, lebo som zranený, lebo už nechcem padať. Plačem a držím ho za ruku. Plačem a zbieram tvoju ruku. Plačem a strácam. Plačem a nachádzam. Plačem a v malej kvapke, kde sa spája priezračné aj kalné, nachádzam obraz nádeje. Obraz teba. Pane, koľkokrát plačeme, lebo sme na konci so svojimi silami a zdá sa, že
urobil a pohľadil si ju svojou prítomnosťou. Tak sa horké slzy neprítomnosti menia na slzy radosti zo stretnutia. Pane, vždy nám dávaj silu a odvahu na ceste stretnutia s Tebou. Toto je deň, ktorý učinil Pán. Aleluja. Nechápem, nerozumiem. Nechcem chápať, nechcem rozumieť. Bojím sa chápať, bojím sa rozumieť. Mám svoju idylickú predstavu, ako majú udalosti napredovať. A krčovito sa bránim každej zmene, ktorá je mimo scenára. Mimo môjho scenára. Zatváram oči a ukrývam srdce. V mojich predstavách sa chránim, ale ja v realite sa vzdialujem od dobra, od krásy, od pravej lásky. Chápem, že si nemôžem sadnúť do ohňa, keď ma zbiera chlad. Stačí stať blízko pri ňom a ohrejem sa. Nechápem, že môžem kráčať popri láske a nechať sa nakaziť jej svetlom, aby som ňou žil nielen ja, ale aj môj kamarát. Pane, dnešný svet nás zavaluje mnohými rečami, slovami a informáciami, až sa nás zmocňuje. Sú síce nablízkané, ale sú nám často cudzie a prázdne. A predsa Ty si slovo
Nespoznám a mám na dosah ruky. Pozerám, ale nevidím. Počujem tok slov, ale prepočujem ich význam. Nespoznám a cítim sa prázdne, oklamaný, podvedený. Moje isté bytie sa mi pomaly premieňa na nebytie. Pevná zem na sypký piesok. Nespoznám kamaráta, súrodenca, rodiča. Nespoznám seba. Naplňa ma prázdnota. Ty rozlomíš moje spútanie, ako si rozlámal chlieb. Ty premeníš moje spútanie, ako si premenil víno. Ty premeníš moje nebytie na radosné stretnutie s tebou. Pane, nieraz naše srdce umotá samota a osamelosť, kde sa ľudia neusilujú o vzťahy, tam vládne mrazivá prieka skladu a nepovšimnutia. Aj napriek tomu okolo stola tvojho chleba tvoríme spoločenstvo. A predsa aj tu sme často sami, ale ostajní ostatní. Sme ľuďom bez mena a tváre. Jedine tvoja prítomnosť vtedy, keď sa láme chlieb, môže tento ľud sláviť slávnosť vzťahu, slávnosť lásky. I keď nám zmizne pred očí ako učeníkov Emaúsa, daj, aby sa táto neprítomnosť stala dynamizmom našej túžby po tebe a vzťahovala nás do ticha adorácie. Pane, daj nám vždy chlieb, čo dáva silu srdcu, i víno, čo odveseluje človeka. Toto je deň, ktorý učinil Pán. Aleluja. Mám prijať. Priateľ sa ma nepýta, chceš. Priateľ sa na mňa pozrie, vystriedla mi. Príjmi. Obracia sa na mňa s prosbou a otázkou zároveň. Viem prijať nečakané, prekvapujúce. Viem prijať nepotrebné, nechcené. Viem prijať obťažujúce a únavné. Viem prijať úsmev, keď ho nečakám. Radosť,
keď mi srdce zviera smútok. Nádej, keď som v bezvýchodiskovej situácii. Svetlo, keď je okolo mňa tma. Samotu, keď som vedený dánom. Blízkosť priateľa, keď ho nečakám. Viem prijať neoceniteľné. Viem prijať dar priateľstva. Pane, koľkokrát žijeme v anonimite, sme v nej schopní jednať z nej bezpečne. Z vlastnej pohodlnosti sa uzatvárame, neotvárame sa spoločenstvu, priateľstvu. Často máme predstavu, že medzi nami a Tebou je mrazivá priepasť neosobného bytia, ktoré sa skrýva za kulisami sveta a miera. Po svojom vzkriesení sa zjavuješ učeníkom ako priateľ, ktorý chce s nimi jesť a piť a vytvoriť spoločenstvo. Na ceste životom stretneme stovky tvári, prečo máme strach sa im otvoriť, spoznať ich, podať ruku a zvestovať im veľkonočnú radosť. Piť a jesť s druhými, akási predchod nebeskej hostiny. Pane, otvor nás daru priateľstva a daj nám pochopiť, že aj v takej miere sa stretá s človekom, do takej miery preniká do tajomstva Teba. Toto je deň, ktorý učinil Pán. Aleluja. Pokoj. Často jediné prianie. Pokoj nie je konečná zastávka. Nechce byť môjim vrcholným prianím. Pokoj je bod zlomu. Zmeny, prerody k inému. Z ničoty do nádeje pokoja. Zo strachu do nádeje pokoja. Zo zovretia do nádeje pokoja. Pokoj a cez pokoj sa otvárajú nové horizonty, nové premeny môjho ega. Prijať pokoj a začať v ňom a s ním žiť. Prijať pokoj a po jeho udomácnení v mojom srdci darovať ďalej. Pane, koľkokrát si neuvedomujeme, že pokoj je Tvoj dar. On je výsledkom našej snahy a vytrvalosti. Nezískame ho
Toto je deň, ktorý učinil Pán. Aleluja. Vidieť radosť, radovať sa v nej. Vidieť nádej a ostať v jej náručí. Vidieť strach a prekročiť ho v pokoji. Vidieť bolesť a premieňať ju. Vidieť v chorobe jednu z Božích rán. Vidieť v plači jednu z Božích rán. Vidieť v hľadaní jednu z Božích rán. Vidieť v obave jednu z Božích rán. Vidieť v úzkosti jednu z Božích rán. Nie ako trest mocného Boha, ako kúsok žitia jeho samého. V chorobe môžem žiť uzdravujúceho Boha. V plači môžem žiť Božiu útechu. V hľadaní môžem žiť s hľadajúcim Kristom. V obave môžem žiť s mocným Kristom. V úzkosti môžem zvierať ruku s trpiacim Kristom. Môžem žiť zničeného, znechuteného a zraneného človeka. Môžem žiť Krista, ktorý sa preukazuje svojimi ranami, premenenými ranami. Boh svoje rany z kríža močky ponúka, pokoj ich ponúka a daruje ich mne. Pane, ako často nevidíme, malujeme si obraz Teba svojimi zbožnými želaniami, fantáziou a našimi predstavami. Tento obraz sa k nám prichúdza, nevieme sa ho vzdať. Krčovito mu veríme. A predsa ten, kto hľadá Boha, musí putovať nocou bez obrazov, bez symbolov, bez slov. Putuje bez svetla za svetlom. Nieraz i v Božom mlčaní a pochybnosti. Podobne ako Tomáš zakúšame utrpenie pre jeho neprítomnosť a chceme nejakú hmatateľnú stopu Božej prítomnosti. Chce to trpezlivosť, ktorej sa stretá vášnivá láska Boha, hľadajúceho človeka a človeka hľadajúceho Boha. Boh chápe toto utrpenie
Božie rany a naše utrpenie sú brány, cez ktoré sa nás podobne ako Tomáš dotýka prítomnosť. Pane, daj nám vnímavé srdce pre Tvoju prítomnosť aj v udalostiach, ktoré neočakáme. Toto je deň, ktorý učinil Pán. Halleluja. Svoj dar, keď ho ty potrebuješ viac ako ja. Svoj pohľad, keď tvoj sa stráca. Svoj pohár, keď tvoj je rozbitý na mnoho častí. Svoj kúsok chleba, keď v tvojej ruke chýba. Svoju radosť, keď tvoje oko prosí slza. Ponúknuť seba, aby som v tvojom pohľade videl kúsok z neba. Pane, náš každodenný život nás často tlačí a unáša na svojich volách úzkoch. Po chvíľach sviatočnosti prichádza vždy všedný deň. Ty sám si dobre vedel, kde apoštolov nájdeš a čo robia. Chcel
Viac ako. Milovať viac ako to, čo robím najradšej. Milovať viac ako mojich najdrahších. Milovať tu a teraz. Mať rád a nasledovať. Viac ako predpokladám. Viac ako by som chcel. Viac ako si dokážem predstaviť. Viac ako dokážem reálne prijať. Milovať a mať rád Boha. Kráčať s ním bez výhrad. Žiť jeho tajomstvo vedľa neho. Alebo priamo v jeho náručí. Pane, veľakrát máme problém prijať moc a autoritu nad sebou. Ide z nej tlak, bezočivosť, egoizmus, nadradenosť, neschopnosť prijať druhého celej jeho pravde a takúto autoritu je neľahké prijať. Nesrží z nej radosť a láska. Ty sa Petra spýtal najskôr na lásku. Nie raz, ale trikrát. Skutočná autorita je pokorná služba lásky, každodenné prijímanie druhého, trpezlivého načúvania, odpúšťania, slúženia. Takáto autorita má v sebe silu napodobňovania. Práve toto je najistejšia a najjednoduchšia cesta k druhému. Rýchle a povrchné rozhodnutia nás zatvárajú, avšak spontánna žičlivosť a trpezlivé znášanie nedokonalosti druhého, úcta k jeho osobe a jeho slobode nás otvárajú. Pane, daruj nám vždy otvorené srdce pre dar druhého, či nám je sympatický alebo nie. Toto je deň, ktorý učinil Pán. Aleluja. Mať moc nie je rozkazovať a prikazovať. Nie je hlasno kričať. Nie je ponižovať. Nie je zdierať. Mať moc nie sú výhrážky. Nie je to tvrdý lobbying. Nie sú to klamstvá. Nie je to bezcharakternosť. Mať moc je pokora a odhodlanie. Je mnoho opakovania a vysvetľovania s pochopením. Je uprednostnenie ty pred ja. Je vyzdvihnutie tvoj pred môj. Je upozornenie s láskou.
je ohľaduplné vysvetľovanie. Mať moc je učiť s pochopením. Učiť, kde je nič, aj tam, kde je zdanlivé všetko. Učiť je mať moc a silu ísť aj tam, kde ja nevládzem, ale ty mi pomôžeš. Pane, často sa stretáva náš pocit bezmocnosti s tvojou zdanlivou neprítomnosťou vo svete. Je tak ťažké uveriť. Tvoja moc sa však prejavuje láskou a radosťou, ktorými chceš prelomiť vyzývanú pýchu sveta. Obe sú tvojim darom a pomáhajú nám dvíhať bremeno viery. Povolávaš nás, aby sme boli osobami, ktoré vychujú veľkonočnú radosť a vykúpenú lásku a v priateľskom posluši ju vyvychujú, aby aj svet mohol uveriť všetkému, čo si prikázal. Bez argumentov, bez presvedčenia, bez donútenia. Pane, zbav nás strachu z teba, veď tvojou silou je radosť a tvojou mocou láska. Toto je deň, ktorý učinil Pán. Halleluja. Mužovia Galilejskí, čo stojíte a hľadíte do neba? Tento Ježíš, ktorý Boh od vás vráti do neba, príde tak, ako ste ho videli do neba odkázať. Byť svedkom. Ochotný a otvorený. Počúvajúci a počujúci. Vidiaci a videný. Rešpektujúci a rešpektovaný. Byť svedkom je vedieť podať ruku v pravý čas. Vedieť utrieť slzu. Vedieť hľadať správne slovo. Chcieť prežiť trápenie a radosť teba. Vidieť, kde sa stráca svet. Počuť, kde sú zvuky tlmené. Hľadať, kde sa stráca. Byť svedkom každý deň, aj tu a teraz, bez masky, bez vyhrážok. Byť svedkom v obývanom svete hluku mesta, tichosti kostola, samote zodratej ruky. Byť svedkom bytia. Pane, mnohokrát žijeme tak, ako by sa z našej pamäte vytrácal cieľ našej cesty, ktorým je nebo. Zdá sa však, že žijeme len pre tento svet. Snažíme sa využiť všetky jeho zdanlivé dobrá,
Toto je deň, ktorý učinil Pán. Aleluja. Ticho. S Máriou. Ona ostala s ním. Mária bola od začiatku. Keď prišiel anjel, ticho počúvala a verila. Keď sa narodil, ticho sa tešila. Keď prišli mudrci, ticho premýšľala. Keď utiekli do Egypta, ticho dôverovala. Keď žili v Nazarete, ticho svedčila. Keď robil zázraky, ticho sprevádzala. Keď ho odsúdili, ticho prosila. Keď bol na kríži, ticho stála pri ňom. Keď bol mŕtvy, ticho objala jeho telo. Keď odišiel k Otcovi, bola s nimi. Ticho čakala a verila v prisľúbenie svojho syna. Pani, mnohokrát trapneme potichu hlučnou pomoce všetného zboru. Aspoň na chvíľu sa stíši. Prebývaš v tichosti uchu, ale oveľa viac v tichosti srdca. Tichu srdca sa zbavuje svojich falošných predstav o tebe. Mnohé naše reči a slova letia len ubohých dôžitkov našich predstav. Ticho načúvajúcej Panny a apoštolovo večerále je nabité dynamikou očakávania dárcu darov. To učí aj nás v tichosti a nádeji očakávať naplnenie Božích prisľúbení o novej zemi a novom zemi. Vtedy sa okoná tajomstva roztrhne a duch nás uvedie do plnej pravdy. Pane, daj nám ticho srdca
spolu. Prišiel, aby nezostali sami. Prišiel, keď ho potrebovali. Prišiel, lebo verili. Prišiel, aby ich potešil. Prišiel, aby ich obdaroval. Prišiel, aby zjavil svoju moc. Prišiel, aby ich naplnil všetkých svojou mocou. Prišiel, keď boli spolu.